Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa a toto je ďalší nočný vlog, čiže tretí. Ospravedlňujem sa za osvetlenie, lenže som u Starkej a oni nikde nemajú také dobré svetlo ako v kúpeľni, tak som musela byť v kúpeľni a fakt je tu dosť zlé osvetlenie. Nevadí, lebo svieti len toto a je tu také dobré osvetlenie. Kde to je? Čakaj. Proste svieti len tá okrúhla vec, ktorú ste vy nevideli. Proste to, čo svietilo, tak to bola jedna takáto okrúhla lampa, ktorá svieti a je to také dobré svetlo. No dobre, nevadí. Dostaneme sa k veci. Hneď na začiatok by som chcela poďakovať youtuberovi Xerixovi TV. Budete ho mať dole v popise, že dal vlog a povedal tam, nech mi dáte odber, nech ma odoberáte. Ja mu za to veľmi pekne ďakujem, že mi chce pomôcť s odoberateľmi, s videami, s komentármi, proste to je jedno. Ja mu veľmi pekne ďakujem a ja sa mu odmením tak, že ho budem dávať do každých nočných vlogov do popisu. Takže toto je tiež nočný vlog, takže tiež bude Xerix TV dole v popise. A ešte raz vám dám dole do popisu aj môj Ask, ako sa volám na Asku a prosím vás, píšte mi tam otázky, pretože veľmi chcem natočiť to video. A možno, že to bude dobré aj pre vás, že tam pribudne ďalšie video, nielen nočný vlog a také. Takže to. Takže už som spomínala, že som u Starkej, dojedla som práve večeru a ide sa upratovať. Ne. Upratovanie 0 bodov pre mňa. Tak čo budeme iné robiť? Umývať si zuby? Ne. Ešte možno budem jesť. Hydratovať si ústa. Dobre. Nie, smrdí to. Ble. Rozpustiť si vlasy. Jau. Inak, kým si rozpustím vlasy a upravím, tak by som vás chcela poprosiť, a teraz som to zabudla, či by ste mi nepísali do komentárov dole pod toto video, alebo aj na ten Ask, ktorý budete mať dole v popise, mi môžete napísať, aké video by ste chceli, aby som natočila. Jau. A určite by som chcela natočiť aj jeden ranný vlog, ale nie taký, že prídem zo školy a budem považovať, že to je random vlog, ale taký, že normálne cestou do školy, keď pôjdem na zastávku, tak tam budem natočiť proste cestu do školy, to nazvem. V zátvorke bude samozrejme, že random. Takto. Neviem, či sa mi to podarí natočiť, takže v komentároch nechcem také komentár, že prečo si to nenatočila, keď si to slúbila. Nie. Ja som povedala, že to možno natočím, ak budem mať nejakú príležitosť a ak to budem môcť natočiť. Takže pomenujem to random vlog, alebo teda ranný vlog, ako vy chcete, a do zatvorky cesta do školy. A môžem natočiť takýchto videí viac. Pozerám sa sem, lebo tam mám zrkadlo. Vy ma vidíte dvojmo, to je super. A nevidíte, že kývam, že? Kývam. Dobre, a ešte neviem, či som niečo chcela povedať. Môže si nič. Takže, dobre, tu na to ukončíme. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like.
Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike a môžete napísať aj do komentárov, prečo sa vám páčilo, prečo sa vám nepáčilo a tak ďalej. Uvidíme sa na budúce. Ahojte. Bože môj. Ja, môj krk. No dobré. Ja nemám tu Wi-Fi, no musím to napísať doma. A na to sa zabudnem. Problémy toto ty kokos.